Ja poznám Chorvátsko ako turista, ale tu mi práve aj táto audioknižka otvára poznanie tej krajiny trošku hĺbšie v nejakých súvislostiach, v nejakých dejinných zvratoch a je to zaujímavé. Milo Král Pobrové. Tak čo tu dnes máme? Čo si to nahrával? Nahrával som Krvavú vodu, audiokniha chorvátskeho autora. Je to v princípe detektívka, ale nie taká klasická, že nejde o to, že sa stane nejaká vražda, sú tam nejaké detektívy a tí potom označia vraha a ten je dolapený alebo nedolapený. Ale ide o to, že čo akoby zmiznutie jednej dievčiny, 17-ročnej, spôsobí jej rodine, jej okoliu a nejako sa dostanú k slovu aj tí detektívy, ale akoby v ich osobnom živote a pracovnom živote, aký je dopad toho. 4 siluety, 4 telá naklonené nad stolom si pochutnávali na rybičkách a vyplúvali kosti. Tak si Vesna zapamätala ten večer. Vie, že to bol posledný večer ich normálneho života. Na pozadí tohto príbehu sa ešte odohrávajú aj dejinné udalosti, pretože sa to zmiznutie odohralo v roku 1989. Po ňom prišla juhoslovanská vojna. Ako to celé vlastne vplývalo aj na tie príbehy tých bežných ľudí. Je to veľmi sugestívne napísané a povedal by som veľmi dobre. Takže snáď s tým svojím prejavom to moc nepoškodí. Keď Silva povedala čaute a jej šaty sa pri odchode rozvlnili, bolo to posledný krát, čo ju videli. Do Chorvátska chodievam dokonca pravidelne každé leto, väčšinou na sever, lebo som lenivý a nechce sa mi cestovať dlhšie, než je naozaj nutné. Tak buď idem na ten juh Slovinska, ten Cípik, čo tam majú pri tom mori, alebo sever Chorvátska. Matka zišla dole na dvor a otvorila dvere do dielne. Vtedy bolo niečo pred 10. Mate začul z dvora vetu, ktorá odštartovala celú tragédiu. No, ono to v podstate nie je akoby pohľad súčasníka, ale sú v tom roku. Čiže ten opis je akoby, že je 23. septembra 1989. Toto sa tu deje. V tomto malom dome, medzi týmito ľuďmi. Silvi niet, povedala. Nie je vo svojej izbe. Stalo sa to v nedeľu 24. septembra o 9:50. A potom akoby skáče. A na základe toho, tých skokov, my si domyslíme, čo sa medzi tým udialo a ako ten príbeh ovplyvňujú tie dejinné udalosti. Takže tam je to veľmi vzrušujúce.